1 euro sa dá využiť na mnoho spôsobov. Skúsme ho dnes poslať ďalej tam, kde z 1 eura vznikne mnoho malých dobrých vecí. Spojení malých eur vzniká na Liptove pomoc, ktorá má veľký význam. Aj 1 euro mesačne môže pomôcť. Napríklad naplniť tašku potravinami pre ľudí v núdzi. Pre mňa je to maličkosť, pre nich obrovská pomoc. Každé euro má svoj príbeh. Môže priniesť farbičky pre deti, teplé jedlo alebo pomoc seniorom. Dokáže tiež premeniť dobrý nápad na miesto, ktoré bude slúžiť ďalším generáciám. Ak môžete, nastavte si trvalý príkaz. Aj vaše euro má zmysel.